Dobrý deň, prajem, pozdravujem všetkých čitateľov nášho portálu. Už v podstate toto je jedno z prvých videí, ktoré publikujeme na našom novom omladenom vzhľade. Dnes máme v redakcii, respektíve v redakcii už dlhšiu dobu používame 27-palcový Apple Cinema Display, ktorý, ako vidíte, je ozaj mohutný a máme k nemu pripojený jeden z našich redakčných MacBookov, 17-palcový MacBook Pro. Chcem vám ukázať v podstate len nejaký spôsob, respektíve nejaký účel náš alebo nami používaný Apple Cinema Display v redakcii máme. Môžeme si ukázať aj to zapojenie ešte predtým. Je dodávaný s USB portom, mini DisplayPort a samotné nabíjanie, to znamená MacBook Pro viete nabíjať cez Cinema Display, hlavný konektor, cez ktorý vlastne prechádza prúdi obraz, a potom máte USB port, pretože môžete napríklad využiť zadné USB porty, ktorý tento MacBook Pro má. Ako vidíte, tu sú 3 USB porty, ktoré vlastne môžete využiť v prípade, že zapojíte jeden z tých výstupov, ktoré Apple Cinema Display má priamo do MacBooku. Môžete tu napríklad zapojiť USB hub a tým rozšíriť možnosti používania pre externé USB zariadenia. Dobre, takže späť k tomu, čo sme začali. V podstate hlavný účel, prečo máme v redakcii veľkú obrazovku, je ten, že články, v podstate recenzie a celý ten obsah, ktorý pripravujeme, sa oveľa lepšie koncipuje a manažuje na obrovskej obrazovke, pretože si viete vedľa seba otvoriť 3-4 okná, využívať externé zdroje, vlastne upravovať obrázky a všetko je to veľmi, veľmi pohodlné. Vidíte v podstate naša nová stránka, respektíve nový vzhľad nášho pda.sk. Stránku si zmeníme. Vidíte, tu už je vlastne, nemám zapnutý mirroring, to znamená obrazenie, ale mám zapnuté využívanie takýchto okien, kedy na tú obrazovku 27-palcového MacBooku si natiahnem, čo potrebujem. Môžem si ľubovoľne upraviť veľkosť. Ako som povedal, tu máme našu stránku pda.sk. Ako druhú aplikáciu si potom môžeme otvoriť iWork, čo je editor alebo respektíve taký Office pre Apple. Opäť sa nám otvorí vlastne okno jednoduchým pretiahnutím. Opäť mám tu už okno, ktoré si umiestním tu. Otvorím nový template. Tam si ho hneď vedľa našej stránky. Ano, a môžem rovno vlastne koncipovať, upravovať čokoľvek potrebujem. Ako vidíte, ten 27-palcový monitor je veľmi široký, takže ešte sa mi stále mestí ďalšie okno vedľa, alebo môžem v podstate aj zúžiť stránku, alebo tie okná navzájom prepínať, alebo sa môže navzájom prekrývať. V tomto kontexte je takto veľký monitor na redakčnú prácu vynikajúci. Takýmto spôsobom v podstate pracujem aj ja. Ešte tu mám úpravu editačných obrázkov. Častokrát mi na pozadí beží strih alebo export už zo strihaného videa, alebo konvertovanie videa, čiže vlastne týmto spôsobom redakcia pracuje. Vďaka novému portálu, respektíve vďaka WordPressu, bude naša práca oveľa jednoduchšia. Takže toľko v krátkosti, chceli sme vám len ukázať v podstate s akou technikou v redakcii pracujeme a aký je náš štýl práce. Takže ďakujeme všetkým za pozornosť a tešíme sa opäť pri ďalšom zaujímavom videu. Dovidenia.